Fritz Adrian, sportovníkom policie. Tatami číslo 1, Kočistius, Fritz Adrian. Light contact kadetov do... Tatami 3 sa pripraví Labovský, Ľubomír, po nich Polakovic, Citar. Tatami 3, opakujem, Labovský, Ľubomír, Polakovic, Citar. Light contact kadetov do 52 kg. Tretie miesto Rosol Damian, druhé to Dionys, víťazom sa stáva Leško Simon. Poprosím na stupne víťazov. Rosso, to a Leško. Kadetov do 52 kg Rosol Damian, druhé miesto Leško Simon, víťazom je Todd Dionys. Lajkota kadetiek do 32 kg. Tretie miesto Čambalová Laura, druhé miesto Jurišová Mia, víťazov sa stáva Tamášová Aleksandra. Lajkota juniorské ženy od najvyššej váhy. Po skončení 5 zápasov sa na tatami 2 presúva pôjdeme od najvyššej váhy od 84. Na tatami 2 sa presúva od najvyššej plus 84 začíname po 5 zápasov. Teraz na tatami 2 nastúpi Matriková Petriková. Super, víťazi boli druhú červeného. Kiklaj kadetiek do 42 kg. Tretie miesto Motilová Ela, druhé miesto Mechanická.